Šikovní štvrtáci zo základnej školy Komenského sa zapojili do nezvyčajného projektu, na ktorom spolupracujú spolu so stredoškolákmi a vysokoškolákmi. Deti vymyslia niečo, čo by zlepšilo ich život, vysokoškoláci to spracujú a stredoškoláci to vyrobia. Minulý školský rok sme dostali taký mail s výzvou, že sa môžeme zapojiť do tohto projektu alebo do tohto programu. A nejako mňa to oslovilo, nakoľko mám aprobáciu technika, takže sa mi to veľmi zapáčilo. Je to vlastne projekt, ktorý spája základnú školu, strednú školu aj s vysokú školu, čiže spolu riešia potom nejaký vynález. Mali sme možnosť prihlásiť sa sami ako základná škola, alebo spolu so strednou školou, tak som vlastne oslovila strednú školu technickú v Komárne a my sme sa spolu vlastne prihlásili do tohto projektu. Takže vlastne to, čo deti vymyslia, budú realizovať na tej strednej odbornej škole technickej. My sme zapojili štvrtákov do tohto projektu, konkrétne štvrtú A, pani učiteľka triedna je pani Valičková, Adriana. V podstate deťom sme nesmeli povedať, že o čo ide. Oni sa to dozvedeli až teraz, dnes, že čo budú robiť. Len bolo im povedané, že sme ich vybrali, lebo sú kreatívni a šikovní, tak sme ich vybrali do tohto programu. Tento projekt na Slovensku realizuje Karpatská nadácia. My sme nezisková organizácia, ktorá pôsobí na východe Slovenska. A našou snahou je rozvíjať región. A tento projekt My Machine je medzinárodný projekt, ktorý vznikol v Belgicku. Na Slovensku na ňo máme licenciu. A pôvodne sme ho rozbehli v Košickom a Prešovskom kraji v spolupráci s Technickou univerzitou Košice. A projekt má veľký úspech a tak sa postupne rozšíril aj do ďalších krajov. A teraz už začíname 6. ročník a v Komárne sme po druhý krát. Je to vlastne projekt neformálneho vzdelávania a má to viacero rovín, prepája to všetky 3 stupne vzdelávania. A pre základoškolákov ten program rozvíja jednak tvorivé myslenie a tiež záujem o vedu a techniku, pretože v posledných rokoch vidíme, že je viac magistrov než inžinierov a ten projekt vzbudzuje taký záujem o to, že o fyziku a všelijaké také vedné odbory, ak to sú to vlastne takí vedci a vynálezcovia a čo sa dá dosiahnuť, keď máme nápady a keď ideme za nimi a pracujeme na nich, tak čo všetko vieme dosiahnuť. Malí žiaci sú pre nás tí vynálezcovia, tí, ktorí prídu s nápadom na nejaký super nový, užitočný vynález, ktorý ešte neexistuje. A potom s týmto nápadom odchádzajú vysokoškolskí študenti, ktorí študujú technické odbory. Spolupracujeme so strojníckymi fakultami alebo v Žiline s fakultou elektrotechniky a informatiky a s dizajnermi. Na títo vysokoškolskí študenti odídu z tohto tvorivého workshopu s nápadmi nových vynálezov a musia tie vynálezy k ním nájsť nejaké funkčné riešenie. Tie deti sú pre nich zákazníkmi a deti sú veľmi náročným zákazníkom, pretože chcú šialené veci ako levitujúcu stoličku alebo vysavač na radioaktívny odpad, všelijakých boxujúcich robotov alebo robotov, ktorí pomáhajú doma v domácnosti alebo píšu domáce úlohy. Takže sú to vlastne pre vysokoškolákov zákazníci a vysokoškoláci musia vymyslieť riešenie k tomu problému, ktoré tie deti majú.